Ako sa robí očko? Očko sa robí očkovacími kliešťami podľa priemeru toho obvodu. Všimnite si, že v podstate sa mení veľkosť. Väčšinou si to robím tak, že zoberiem skrutku a prirovnám tú skrutku tú maticu, kde zhruba sa nachádzame. Ja chcem asi takýto veľký priemer urobiť, takže dám do tej časti. Zachytíme to, teraz vidím, že to som odizoloval až príliš veľa, takže v podstate vypadá to tak. Obvod kruha je PR, 2PR, čiže v podstate to vychádza 6 krát viac ako je ten polomer, ale ja si to dám raz, 2, 3 zhruba, takže toto by sme mali moc odizolované. Takže dám ho desi sem. Teraz ako sa to robí, otočí sa po tejto strany. No a teraz som málo to dal. Takže oprava. Znova. Čiže mám to malo. 6,28. V podstate, alebo dám to 3,14 krát. 3 krát. Hej. Väčší, takže pozriem sem. Dobre. Otočím a točím v jednom kuse, točím až kým sa nedotknem toho kraja. Dôsledok je, že vlastne máme takýto priemer, ešte by som mohol trošku izoláciu brať. A to mám len jednu časť. Potom, že z tejto polohy otočím sem a vyhnem mu naopak. A potom ešte sa dotiahne tak, aby bolo celé očko. Čiže to očko by malo byť symetrické z jednej strany, z druhej strany. V podstate, keď si zoberiem, toto by malo byť v osi. Čiže takto riešime očko.